V máji tohto roku sa začala rekonštrukcia materskej školy na Lúčkach. Po troch mesiacoch boli práce v súlade s harmonogramom zrealizované a zrekonštruovaný objekt oficiálne odovzdaný do užívania. Stalo sa tak 3. októbra po symbolickom prestrihnutí pásky, ktorého sa ujali deti materskej školy za spolúčasti riaditeľky, primátora mesta a zástupcu dodávateľskej spoločnosti. Rekonštrukcia sa uskutočnila vďaka projektu Zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy Lúčky v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Mesto Holíč získalo nenávratný finančný príspevok vo výške 1 102 156 eur. Samospráva sa podielala spolufinancovaním z vlastných zdrojov vo výške 5%. Práce zrealizovala na základe verejného obstarávania spoločnosť PMG Stav Žilina. Rekonštrukcia si vyžiadala náklady v celkovom objeme 1 367 146 eur. Upravoval sa vlastne strešný plášť, obodový plášť, výmena zdravotechniky, výmena ústredného vykurovania, dodávka a montáž vlastne okien, bleskozvodová sústava, v súčasnosti všetko, čo tieto vlastne verejné budovy potrebujú. Boli vlastne rekonštruované všetky sociálne zariadenia vo škôlke, prebiehala montáž nových obkladových keramických prvkov, hydroizolácie, nové skladby podlah, vlastne ležaté rozvody, kanalizácie, takže všetko, čo tá budova vlastne potrebovala, čo sa týka interiéru, bolo rekonštruované. Urobili sme aj kompletné zateplenie vlastne obodového plášťa v zmysle vypracovanej projektovej dokumentácie. Realizáciou daného projektu sa završil jeden zo zámerov samosprávy zrekonštruovať všetky predškolské i školské zariadenia v meste. Tu bol jasne vidieť ten manažérsky prístup všetkých. Nielen primátora a úzkeho vedenia mesta, ktorí zabezpečili potrebné zdroje. Tých 1 100 000 hovorí za všetko. Samozrejme, že aj z vlastného rozpočtu poslanci mestského zastupiteľstva pristúpili k tomu maximálne konštruktívne a pozitívne a schválili tých vyše 300 000 eur, ktoré sú tu ako neoprávnené náklady. Nezvládlo manažérsky toto len mesto, ale všetci. Na čele celý pracovný tím, kolektív, na čele s pani riaditeľkou Sládkovou, samozrejme deti so svojimi rodičmi a jednoznačne aj dodavateľ, ktorý ozaj v krátkom časovom horizonte zrealizoval tú rekonštrukciu, bolo to za pochodu, čiže tu sa muselo sklbiť trpezlivosť, tolerancia vzájomná a samozrejme logistika dobrá a dobrý aj prístup zástupcov toho dodavateľa pri tých rekonštrukčných prácach. To sa zvládlo. Nedoriešenou podľa slov primátora ešte zostáva otázka kapacitných možností tohto predškolského zariadenia. Zhruba okolo 15 detí z Holíča chodí do škôlky, myslím, že v Kátove, vo Vrádišti, niečo v Skalici a sa mi zdá, že aj v Radimove. Je pravdou, že asi nejakých 8 či 9 detí z obcí blízkych okolitých máme tu v našich predškolských zariadeniach, ale potrebujeme vybudovať kapacity na týchto predškolákov, tak teraz máme na stole dve varianty a tým sa ideme venovať, pokiaľ keď vyhodnotíme a zvážime, že toto je to správne orechové, tak tým oboznámime nielen širokú verejnosť, ale hlavne to pôjde tým procesom do komisí, do poradných orgánov, do rady a tak ďalej. Možno, že pracovné zastupiteľstvo k tomu, aby sa tam našiel ten konsenzus, že áno, takto týmto spôsobom máme ďalej pokračovať. Rekonštrukciou získala materská škola vynovené, modernejšie priestory, čím sa skvalitnia i podmienky pre predškolskú výchovu a vzdelávanie. Aj vďaka zatepleniu by malo prísť tiež k úspore či zníženiu nákladov na prevádzku. V prvej rade chcem poďakovať, ako som už aj pred chvíľkou povedala, všetkým zúčastneným spolupráci mesta Holíč, výnimočne teda pána primátora, ďalej PMG Stavu a v neposlednom rade mojich zamestnancov, všetkých, ktorí teda zo všetkých síl či v piatok, sviatok tu vlastne upratovali, aby teda sme v septembri otvorili tieto brany materskej školy tak, ako sa patrí. A samozrejme ešte aj rodičom, ktorí nám vyšli v ústrety a tiež za tie 3 mesiace nám boli nápomocní.
ale hlavne chcem povedať, že sa veľmi tešíme z týchto priestorov a že si ich určite užijeme.